Vianoce prichádzajú, Vianoce prichádzajú šťastné a veselé. Vianoce prichádzajú šťastné a veselé. Kopu snehu prichádza, príde Ježiško vám dať dar. Ježiško chodí aj v rozprávkach. Neznamená to, že iba reálne, ale aj fejkovo. Chodí do rozprávok. Napríklad chodí do takýchto rozprávok. Sobíkso napríklad, to je vianočná rozprávka. Aj Grinch to je tiež. Napríklad v tejto rozprávke môže byť, je vianočná o Jankovi, ktorý išiel do pekla, ale sa pekne správal potom a išiel vonku zo pekla. Dá, čo sa hovorí, veniec. A tak, chalúbka. A dneska to, tak. Príde Janko, neposlušný, a hádže do domu snehové guly. A tak prišiel, vystrašil mamu a tak ďalej a robí zle a pôjde do pekla. Potom pôjde hore z neho, lebo sa správa dobre. On si potom uvedomí, že bol zlý a potom bude už dobrý. Vianoce prichádzajú. Vianoce prichádzajú. Zázračných dní, upradený osotmení, prskavka svieti trón. Malinké dieťa tu spí vyhličí, dušička detská od šťastia kričí. Je v nás čas Vianoc, je v